Výkon jednosmerného prúdu v obvode s rezistorom. Budeme pracovať s fyzikálnymi veličinami. Elektrický prúd, označenie I, jednotka ampér. Napätie, označené U, jednotka napätia je volt. Elektrický odpor, označenie veľké R, jednotka je ohm. Výkon, označenie veľké P a jednotka je watt. Ohmov zákon hovorí o zákonitosti, kedy elektrický prúd závisí priamo úmerne od napätia a nepriamo úmerne od elektrického odporu. Výkon v obvode s jednosmerným prúdom sa počíta súčinom napätia, ktoré je v obvode konštantné alebo nemenné. Toto napätie dáva elektromotorický zdroj, akumulátor alebo batéria. Toto napätie budeme považovať za konštantné nemenné, čiže sa bude jednať o ideálny zdroj napätia, ktorý nebude meniť veľkosť napätia pri rôzne veľkom elektrickom prúde. Súčin teda napätia a prúdu dáva výkon jednosmerného prúdu v obvode s rezistorom. Prúd sa meria ampermetrom, napätie sa meria voltmetrom a výkon sa môže v elektrickom obvode merať pomocou zariadenia, ktorému sa hovorí wattmeter. Ideme si nakresliť graf voltampérovej charakteristiky, čiže v x-ovej súradnice bude napätie vo voltoch a prúd bude nanášaný v ampéroch. Prúd v obvode je konštantný, napätie je konštantné, nanesieme tieto hodnoty do grafu. Napätie, prúd. Táto hodnota je napätie. Táto hodnota je elektrický prúd. Čiže v našom prípade to U je strana obdĺžnika a veľkosť elektrického prúdu je druhá strana toho obdĺžnika. Plocha obdĺžnika sa ráta súčinom jedna strana krát druhá strana obdĺžnika. V grafe vo voltampérovej charakteristike strana A prislúcha napätiu U a druhá strana B prislúcha elektrickému prúdu. To ale znamená, že plocha tohto obdĺžnika by patrila fyzikálnej veličine, ktorá sa bude rátať súčinom napätia a prúdu. To znamená, v našom prípade bude veľkosť plochy obdĺžnika predstavovať výkon v obvode s jednosmerným prúdom. Viem teda znázorniť výkon jednosmerného prúdu v obvode s rezistorom pomocou plochy obdĺžnika. Pokračujem a vytvorím si nový graf na nové znázornenie. Tentokrát budem v x-ovej súradnici mať výkon, ktorý bude vo vatoch. A v y-ovej súradnici, to je najčastejšie časová os, bude čas nanášaný v sekundách. Ak mám teda napätie konštantné a prúd konštantný, aj výkon v obvode s jednosmerným elektrickým prúdom bude konštantný. Čiže z hľadiska času sa meniť nebude. Ak teda je tento výkon konštantný, za nejaký čas sa vykoná v obvode
Určitá elektrická práca, v našom prípade sa elektrická energia mení na teplo. Práca je v džauloch, čas v sekundách a výkon v spomínaných vatoch. Upravím si tento vzťah tak, aby som dostal súčin výkonu a času. Vidím, že súčet výkonu a času mi predstavuje elektrickú prácu alebo prácu vykonanú elektrickým polom. Čiže množstvo energie, ktoré sa na odporovom materiáli uvoľní vo forme tepla za nejaký čas. T. To znamená, toto mi predstavuje konštantný, nemenný výkon v obvode s jednosmerným prúdom, preto tá čiarkovaná je rovnobežná s x-ovou súradnicou alebo s časovou osou. Táto vzdialenosť predstavuje čas, ktorý je v sekundách. A znova, už tušíte, že plocha obdĺžnika v našom prípade sa bude rátať súčinom výkonu a času, čiže strana A predstavuje konštantný výkon, strana B predstavuje nejaký čas, za ktorý sa premieňa elektrická energia na teplo a plocha tohto obdĺžnika mi bude predstavovať vykonanú prácu. Čiže v PT diagrame pomocou plochy obdĺžnika v obvode s jednosmerným prúdom mi plocha predstavuje vykonanú prácu, ktorú vykonalo elektrické pole, alebo premenu elektrickej energie v našom prípade na teplo.